Tak ja sa teším, že som medzi vami, ale naozaj. Lebo Pán Ježiš je zmysel nášho života. Raz nebudeme ani Češi, ani Arméni, ani Slováci. Budeme v nebi a budeme patriť Bohu na veky. Pán Ježiš povedal, neprosím za svet, ale za tých, ktorých si mi dal. Aby tam, kde som ja, boli so mnou aj oni. Preto je Pán Ježiš cieľ, zmysel a dôvod nášho života. Celý tento život je o tom, aby sme našli jeden deň, jednu hodinu. Kedy sa rozhodneme žiť na veky s Kristom. Kedy sa pred ním skloníme a povieme, Pane Ježišu, Ty si môj život. Ty si moje všetko. Ja vám teraz chcem povedať, jak som sa stretol s Artemom. To je neuveriteľný príbeh. Ja som dovtedy kupoval auta, aby som kúpil dobré auto. Vy ste kupovali auto, pardon? Že som dovtedy kupoval auta. Že som zrazu bol bez auta. A potom prišiel čas, kedy som mal dve auta. Ale naraz nemôžem chodiť na dvoch autách, iba na jednom. A Sonička, manželka, ona nemá vodičák. Ona nepotrebuje auto. Ona má taxikára, mňa. Ja som pohotovosť taxi. Ale jedného dňa som bol v jednom hoteli a nemal som žiadne auto. A zavolal som taxi. Prišiel Artem. Vidím ho prvýkrát, nasadnem do auta. A tam, kde som išiel, Artem našiel také skratky a ja som na to pozeral. Po 5 minútach hovorím Artem, vlastne nie Artem, že som nevedel, že Artem. Hovorím, pane, môžem sa vás niečo spýtať? Dovtedy sme asi 5-7 minút mlčali. On mlčal, ja som mlčal. A potom mu hovorím, pane, môžem sa vás niečo spýtať? A Artem. A ja mu hovorím, pane, koľko rokov ste v Prahe? Že poznáte také skratky, ktoré ani ja nepoznám. A nemal navigáciu. On išiel bez navigácie. A žiadna zápcha. A doviedol ma úplne do cieľa. A on hovorí, že už 6 rokov. A ja hovorím, no, poznáte Prahu tak dobre, že ja už som tu 23 rokov a vôbec tak Prahu nepoznám. Odkiaľ ste? A Artem na mňa pozrel. Ja som z Arménie, ja som křesťan. A ja na ňo pozeral. A zo mňa to vybuchlo. Ale ja som kresťan. A ja milujem Krista. A on, to je úžasné. A už sme boli pri cieli. Už sme nemali čas hovoriť. A ja teraz vyťahujem z vrecka 500 korún, ale
ten taxík mi ukazoval, že chce to len nejakých 250 korun. A ja mu dávam 500 korun a on hovorí, ja od brata neberu peníze. Brat si vozím zadarmo. A ja mu hovorím, ne, ja ti chci požehnať. Ne. A tak sme sa naťahovali. A zabudli sme sa predstaviť. Ja som nevedel, že on je Arton, on nevedel, že ja som Sergej. Až nakoniec ja som mu vnútil tých 500 korún. Vnútil. A on si vnútil a utiekol z toho auta. A teraz Arton odišiel a ja som otvoril kufor svojho auta, kde ma odviezol. Jak som otvoril ten kufor, zohol som sa do kufra. A plakal som jak dážď. Lebo som stretol Kristovca. Stretol som niekoho, kto miluje Krista. A povedal mi to z fleku. A ja som bol taký šťastný, že mu to tiež môžem povedať. A teraz plakal som do toho kufra, aby ma nikto nevidel, jak tam boli ľudia. A teraz som si zrazu uvedomil, že vôbec neviem, kto to je. Že ja ho teraz znovu stretnem. Lebo ja nemám telefón na ňo, ja mám aplikáciu. A potom som išiel kázať do Mladej Boleslavy. Tam sú baptisti. A kážem a hovorím ten príbeh. A jak som prišiel domov a dal som to na YouTube, tú kázeň od Mladej Boleslavy, tak po 2 dňoch mi volá jeden brat z Brna. Sergej, ja vím, kto je ten taxikár. A ja hovorím, jak to víš? No, lebo ja ho znám. Ja ho znám, ja mu dávam traktáty. On ich vám rozdáva. A ja už som mu poslal tvoje video. A tak sme sa kontaktovali a stretli, lebo jeden brat v Brne poznal aj jeho, aj mňa. A potom sme boli ešte niekde, sme sa videli párkrát a ja som ho zobral do Varnsdorfu a prechádzali sme hranice do Nemecka. A jak sme išli tou skrátkou cez Nemecko do českého Varnsdorfu, tak ja mu hovorím, že Arton, a máš pás? Lebo stade ťa vysídlia do Arménska a mňa na Ukrajinu. My sme tady uprchlíci. A teraz videl som policii, jak zastavovala auta a hledali uprchlíky. A hovorím, Arton, ty nevyzeráš ako Čech a ja vyzerám jak Ukrajinec, lebo som. Ale jedno auto zastavili a nás nechali. Aha, teda oči auto, jak nás vecím bez toho veci. Aj z pasportu, ne? Nemám to nie. Miel pás. Mal si pás, ja som nemal. No, ja z toho mám veľkú radosť. Lebo takéto veci, príbehy píše Boh. My by sme ich nikdy nezorganizovali. Ale Boh niekedy to tak narežuje, že sa spoznáme a že keď hovoríme o Pánovi, tak horí naše srdce. Ja som pred pár rokmi mal jedno auto, kde som na zadné sklo dal taký nadpis. Česky tam bolo napísané jedno celý svet uvidí Ježiš. A tie písmená boli reflexné.
ako dopravné značky. Տարերը ռեֆլեքսով են, ոնց որ ճանապարհային այդ նշանները, որ լուսան գնում ենք փայլում։ A ľudia, ktorí sú okolo mňa, ateisti, Եվ բոլոր մարդիկ, ովքեր իմ շրջապատում են բոլոր աթեիստները։ tak mi hovorili, prosím ťa, čo to máš na tom aute? Հարցնում էին, «Էդ ինչ ես գրել»։ Veď tu je toľko kresťanov v Čechách. Քան քրիստոնյաներ կան Չեխիայում։ A žiaden kresťan to nemá na aute. Ոչ մի քրիստոնյա չունի այն ինչ որ դու։ Prečo to tam máš? Ինչի ես դա դերել։ A ja im hovorím, že keby som to na tom aute nechal, nemal teda, keby som to tam nemal. Եթե ես տեղադրած չլինեի, a nemohol nikomu o Kristovi povedať, ու չկարողանայի Քրիստոսի մասին ոչ մեկին պատմեի, tak by som sa zadusil. կխեղդվեի։ Ja potrebujem dýchať. Կարիք ունեմ շնչել։ A hovoriť o ňom. Խոսել նրա A ja nedokážem ako Artom zobrať mikrofón, մասին։ reproduktory do vrecka a kázať. Իրոք չեմ կարող ոնց որ Արտեմը վերցնել միկրոֆոն։ Ja to potrebujem napísať a keď chodím autom, som šťastný. Կարիք ունեմ գրել։ Dýcham ako ryba vo vode. Կարիք ունեմ գրել ու քշել ու շնչել ոնց որ զուգը ջրում։ Chcem vám povedať teraz dve príbehy z Biblie. Ուզում եմ երկու պատմություն։ Iba dve. Biblia má plno príbehov. Երկու պատմություն վերել գրքից։ Ale ten jeden, ktorý vám chcem povedať, má zlý začiatok a dobrý koniec. Առաջինը ունի բաց սկիզբ, բայց լավ ավարտ։ Keď Pán Ježiš hovoril o tom, že kto pije moju krv a je moje telo, bude žiť na veky. Երբ Տեր Հիսուսն ասեց, ով ուտում է իմ մարմինը եւ խմում է արյունը կապրի հավիտյան, Tak 80 jeho učeníkov 80 աշակերտներ povedali, to je tvrdá reč, to nemôžeme počúvať. Ծանր խոսք է, չենք կարող լսել։ Zobrali svoje tašky Վերցրեցին իրենց a իրերը, odišli preč. գնացին, հեռացան։ A Pán Ježiš pozerá na tých zbylých 12 Եվ Տեր Հիսուսը նայեց 12 a մնացածներին։ prišiel ku Petrovi a mu Եկավ hovorí, Պետրոսին եւ ասեց. Peter, a ty nechceš odísť? Պետրոս, դու չես ուզում գնաս։ Prečo si ostal? Ինչ ես մնացել։ A Peter, viete, on bol taký iný ako apoštolovia ostatní. Գիտեք, որ Պետրոսը մի քիչ ուրիշ է։ On skôr hovoril a potom si to rozmyslel. Նա խոսում էր, հետո էր մտածում։ A Peter z neho to vyhrklo. Պետրոսը դա ճակետ։ Pane. Kam by som išiel? Ուր պիտի գնամ։ Kam by sme šli? Ուր գնամ։ Ty máš slova večného života. Դու հավիտենական կյանքի խոսքեր ունես։ Nikto iný nám o večnom živote nehovorí, iba ty. Kam by sme išli? Ku komu pôjdeme? Ոչ ոք հավիտենական կյանքի խոսքեր չուներ, ում մոտ պիտի գնանք։ A viete, čo povedal Pán Ježiš? Ինչ Petrovi. ասաց Հիսուսը։ Peter, si blahoslavený. Պետրոս, դու օշնված ես։ Si happy, si šťastný. Դու երջանիկ ես։ Lebo toto, že ty veríš vo mňa, Որտեղ այն, որ դու հավատում ես ինձ, ti zjavil môj Otec. քեզ հայտնեց իմ հայրը։ A viete, čo je veľké tajomstvo, keď nebeský Otec nám zjaví Krista? Եվ գիտեք, ինչ նգախնիկ է, երբ հայրը մեզ հայտնում է Քրիստոսին։ Pán Ježiš povedal, že každá rastlina, ktorú nesadil môj Otec, bude vykorenená. Գիտեք, Տեր Հիսուսն ասաց, ամեն մի Push. թուփը բույսը, որ չի տնկել իմ հայրը, կկտրվի։ Ale všetko, čo mi dáva Otec, príde ku mne. Բայց նրանց ով հայրը ինձ տվել, կգան ինձ։ A ten, kto príde ku mne, Եվ նա ով կգա ինձ, toho nevyženiem von. ես նրան չեմ հեռացնի, չեմ հեռացնի։ Teraz vám dám jednu otázku, hlavne otcom, Հիմա հարց տամ ձեզ։ ale aj mamkám. Կարևոր հայրերին եւ մայրերին։ Artemová mamka. Pýtam sa ťa. Հարցն։ Povedala si niekedy Artemovi alebo jeho bratovi: Հարցրել ես Արտեմին կամ նրա եղբորը։ Hej, vy dvaja, Դուք երկուսը։ ja vás nikdy nevyženiem z domu. Ես ձեզ երբեք տնից չեմ հանի։ Ja som to nikdy nepovedal našej dcere. Ես դա երբեք իմ Ale už raz som ju vyhanal. Բայց մի անգամ հանել եմ։ Bil som ju ramenom Ծծել եմ։ a ona sa smiala a mňa bolela ruka. Ինքը ծիծաղում էր, իսկ իմ ձեռքը ցավում։ Ale nikdy som to nepovedal Բայց našej երբեք dcere. նրան չեմ ասել։
Ani rodičia také niečo nikdy nepovedia. Prečo Pán Ježiš povedal? Kto ku mne príde, toho ja nevyženiem von. Povedal to preto. Lebo my mnohokrát sami seba by sme považovali za hodných toho, aby nás Pán Ježiš povedal, choď preč. Choď preč, už never vo mňa viac. Koľkokrát sme sklamaní zo svojej viery. Ale vždycky si spomeniem na to, čo povedal Pán Ježiš. Nalomenú trstinu nedolomím a tlejúci knôt nevyhasím. Ale ja som práve ako nalomená trstina. Tlejúci knôt. Ja ešte len trošku sa na mňa pozrie niekto krivo, ja úplne stroskotám. Som tak slabý, som tak nehodný, mám toľko vyčitie. A Pán Ježiš hovorí, nikdy ťa nevyženiem od seba. Lebo všetko, čo mi dáva Otec, príde ku mne. Akorát dnes som to Soničke povedal, že to najmocnejšie na našej viere je to, že ju sadil Otec. A nikto, kto verí v Krista, nebude zahambený. Potom je ešte jeden príbeh. Pamätáte sa na tú ženu Samaritánku? Ja milujem ten príbeh. Ja asi žiaden príbeh som toľko nekázal, jak ten príbeh. Lebo na tej Samaritánke je neuveriteľná tá obrovská miera Božej lásky. A na druhej strane obrovská miera totálnej stratenosti. Viete si predstaviť v Samárii ženu, ktorá ani nebola židovka, ona bola Samaritánka. A mala 5 mužov. A ten, koho mala teraz, to nebol jej muž. To bol nejaký kamarát. A celá tá Samária vedela, že táto žena je veľký problém. A obdivovali toho muža, ktorý bol 6. A on si pre istotu ani sa neoženil s ňou. Lebo vedel, že to aj tak trvať dlho nebude. Ona mala tú najhoršiu povesť celej Samárii. A Pán Ježiš sa s ňou chcel stretnúť. A aby mu učeníci neprekážali, lebo by to nedali, tak ich poslal kúpiť jedlo. A stojí pri tej studni a čaká. Zrazu ide tá najviac odmietnutá žena v celej Samárii. Žena, ktorá chodila po vodu, keď tam nikto pri studni nebol. Aby nemusela nikoho pozdraviť, kto by jej neodzdravil. Viete, aké je to príjemné povedať dobrý deň a ten, komu pozdravíte, otočí hlavu a ani vás vidieť nechce. Toto bolo presne Samaritánka. Stratená existencia. Nikto o ňu nemal záujem. Ale viete čo? Boh dal do nášho srdca večnosť. To viete. To je v našom srdci pre nás neznáma sila.
ktorá sníva a túži po niečom, čo není možné nájsť v tomto svete. Viete, koľko ľudia boli odmietnutí v tomto svete kvôli svojej rase? Však vy to viete dobre. Hej. Turci a Arméni. Len preto, že to boli Arméni, tak nemali právo na život. A až v týchto rokoch parlament USA uznal túto genocídu. A v tomto národe sú Rómovia, ktorí jednoducho sú odmietaní na každom kroku. Koľko ľudí bolo zabíjaných, prenasledovaných len preto, že mali inú rasu, mali inú farbu pleti a tak ďalej a tak ďalej. My to v Česku až tak necítime. Ja napríklad som Ukrajinec. A tu je najviac prijatých Ukrajincov. Z celej Európy. A ja nemám žiaden problém s tým, že sa hlásim k Ukrajincom. Ale jedného dňa to nemusí tak byť. Viete, Pán Ježiš povedal, povstane národ proti národu. Ten rasizmus prepukol z ničoho nič, len tak. Iskra prebehla a bolo všetko iné. Ale každý človek, a zvlášť tým najviac odmietnutý, nosí v sebe túžbu, aby bol prijatý. A ten, kto nás stvoril, nás v Kristovi prijal tak, že neexistuje, aby sa tomu niekto vyrovnal. Keď prišla tá Samaritánka, ktorá bola odmietaná na každom kroku, tak zrazu Ježiš jej hovorí, ženo, daj sa mi napiť. A ona, ty Žid, hovoríš so mnou? Samaritánko. Veď nikto nehovorí zo Židov, zo Samaritánov. Tam bol taký rasizmus zo strany Židov. A Pán Ježiš jej na to povedal, viete čo? Ženo, keby si vedela, kto je ten, kto ti hovorí, daj sa mi napiť. A keby si poznala dar Boží, ty by si prosila jeho a bol by ti dal vodu večného života. A ona druhýkrát. Ty máš vodu, že tu nemusím chodiť? Viete, my všetci rozmýšľame hneď tak, že keď uverím v Pána, tak on vybaví moje problémy na tomto svete. Ja budem zdravý, ja budem mať peniaze, ja budem všade taký akože už dobrý. Ale Pán Ježiš mi povedal, nie. Každý, kto pije z tej vody, kam chodíš naberať, bude zase smedný. Na chvíľu sa napije, ale potom zás bude mať popraskané pery, bude mať sucho v ústach a zase bude mať smedný. A to môžete byť takí zdraví, ako najzdravší ľudia na svete, že ani nevedia, že existuje nemocnica. A môžete byť takí bohatí, že ani neviete, že koľko máte peňazí. A môžete byť takí krásni, že ešte nikto takých krásnych ľudí nikdy nevidel, jak tu brat.
Ale ty vieš, čo hovorí Biblia o kráse. Hej? Že dočka ešte 40 rokov a budeš tak nie ako ja, ale tak no. A ona ináč, ja som Srbien. Teraz ona rozmýšľa, lebo chcela tú vodu a zistila, že to není tá voda, kde už nemusí naberať. Ale že stále to nemusí naberať. A ten rozhovor sa zasekol. Ona nevedela, ktorá vie. Ona nerozumela, že Pán Ježiš hovorí o večnom živote. A úplne stíchla. Došli jej myšlienky. A Pán Ježiš na ňu pozerá. A hovorí jej, ženo, priveď svojho muža. A Samaritánka hovorí, Páne, tak ja nemám muža. A Pán Ježiš, no, dobre si povedala, že vraj nemáš muža. Lebo si mala 5. A ten frajer, ktorý teraz s tebou býva, on nie je tvoj muž. A ona 3. krát. Odkiaľ to vie? A potom vidíme výsledok toho rozhovoru. Nechala tie vedra tam. Utekala do toho mestečka, skade bola. A kričala na celú tú dedinu. Na celý ten venkov. Poďte spoznať muža, ktorý mi povedal všetko, čo som porobila. Viete, čo z toho vyplýva? Z tej vety? Že tých 5 mužov mala preto 5. Nie preto, že by zomreli. Ale preto, čo ona porobila. Každý utekol. A ona uteká do tej dediny, lebo sa práve stretla s prijatím Krista. Trošku som sa stratila. Že ona utekala do tej dediny a oznámila im, že Pán Ježiš jej povedal, že našla muža, ktorý jej povedal, čo všetko ona zle porobila. Պատմեց այն ամենը ինչ արել էր, որ Հիսուսը իրան ասեց, թե ինքը ինչ արել էր, ու այդ 5 տղամարդիկ իրան չէին թողել նրա համար թե մահացել էին, նրա համար թե ինքը ինչ վատ կյանքով էր ապրել, ինչ սխալներ էր արել. Z toho vyplýva, že ona sa priznala k tomu, že tí 5 muži utekli. Lebo ona sa priznala k tomu, čo zle porobila. A oni, keď videli jej priznanie, jej pokánie, jej úprimnosť, tak úplne boli z toho prekladaní. A potom, keď videli Krista, lebo on za ňou prišiel ešte raz. A oni s ním hovorili. Tak povedali tej žene túto vetu. Tí dedinčania. Už neveríme pre tvoje slova. Ale sami sme videli. Tak zmenilo to, že táto žena bola prijatá. Ja to teraz zle poviem trochu. Ja to neviem akože povedať lepšie. Ale výsledok stretnutia každého človeka s Kristom
Քրիստոսի հետ հանդիպելու արդյունքը ամեն մարդու je to, že sa cíti prijatý. եւ դա այն է, որ Úplne prijatý. զգում է, որ Bezpodmienečný. Nech by bola akákoľvek naša minulosť. ընդունված է, թեկուզ ինչ անցյալը ունեցած լինի։ Poďte sa pozrieť na človeka, ktorý mi povedal všetko, čo som zle porobil. Եկեք նայեք այն մարդուն, ով ինձ պատմեց ինչ սխալներ եմ արել։ Ale veď on jej nepovedal ani slovo zlé. Բայց չէ որ նա ոչ մի սխալ բան չասեց։ On jej nič nepovedal. Ինքը ոչինչ չասեց։ Len povedal, že áno, máš pravdu, že nemáš muža, lebo si mala piatý. Հենակ ասեց, A որ ten, koho máš, to sa nie je taká sláva. որ ինքը ամուսին ես ունեցել ու վեցերորդ քոնից։ Ja sa z toho teším, Ուրախ եմ դեր že náš večný život není v našich rukách. ուրախ եմ որ մեր հավիտենական Není na tom, կյանքը čo my dokážeme. ոչ թե նրանում է որ թե մենք ինչ կարող ենք Aký անել, výkon podáme. թե ինչ գործ կարող ենք անել, Jak sa v budúcnosti zachováme. թե ապագայում ոնց կընթանանք, Ale ako dokážeme odpočívať. այլ ոնց կարող ենք խաղալ A veriť Kristovi. եւ հավատալ Քրիստոսին։ A viete, keď som aj úplne, že najslabšie ste bielko na svete. Եվ թեկուզ եթե լինի ամենաբարակ ճյուղը այս աշխարհի, Keď už mám len zrnko viery, թեկուզ ունեմ մի հատիկ, փոքր հատիկ հավատք, tak toto zrnko viery má väčšiu silu այդ հավատքի սերն ako ունի všetka moja dokonalosť. մեծ զորություն։ Ako moje najlepšie výkony pred Božou tvárou, toto zrnko viery má väčšiu moc, Թեկուզ որ ամեն ինչ կարողանամ անել միևնույն է։ lebo je postavená na Փոքր Kristovej հավատքը krvi, ավելի մեծ է, na jeho prijatí, na jeho dobrote, որովհետև հիմնված է Քրիստոսի արյան վրա եւ նրա բարության na jeho վրա։ budeš žiť na veky. Նրա խոսքի վրա, որ ասում է կապրես հավիտյան։ Kto nám toto povie? Ով կարող է դա մեզ ասել։ Iba Boh. Մենակ նա։ Amen. Անտրակ։